Dobrý den, nacházíme se na natáčení pohádky Hodinářův učeň, kde hrajete jednu z hlavních postav. Mohla byste ji trošičku přiblížit? Takže moje postava sa v rozprávke volá Laura. Je to vlastne hodinárová dcera, ktorá odmala vlastne vyrastá s Urbanom, ktorý teda je hodinárov učeň. A teda postupne sa tak, že zalúbievajú s Urbanom a čelí teda veľkému nátlaku zo strany rodičov vo výdaji a tak ďalej. A neviem, aj to také jemné, úprimné dievča, verné. To myslím, úplně stačí. A vlastně Urbana hraje Michal Balcár. Jak jste si sedli jako zamilovaná dvojice? Zafungovala na place nějaká chemie? Keďže my jsme se vlastně ani nepoznali předtím, stretli jsme se raz na castingu v priebehu teda těch castingových kôl a nemali jsme se čas nějako spoznať, ale myslím, že jsme si napriek tomu nějako porozumeli a ta spolupráca byla velmi příjemná, keďže moje natáčení to bylo úplně poprvé a nemala som predtým skúsenosť s kamerou a vôbec aj spolupráca s Michalom, a či už pánom Priceom, alebo pani Bandor, bolo veľmi príjemné, lebo ma vedeli v tom tak ukludniť a usmerniť a poradiť mi, keď som potrebovala pomôcť prípadne, takže bolo to veľmi fajn. Vlastne Hodinářův učeň je vaše první veľká filmová role, vy ste pořád studentka. Jaké to bylo ocitnout se mezi herci, jako je Viktor Price, Jana Plotková? Keďže vlastně nejvíc jsem hrála s Michalom Balcarom, s panem Priceom a s paní Evou Bandor. A teda naozaj předtím jsem nehrála nikdy ani nestala před kamerou a prvé dny hlavně byly velmi také stresující a plné takého nátlaku a prispôsobenia sa a rýchlemu sa takom nejakom integrovaniu do toho prostredia, tak to bolo ešte raz, ako som povedala, veľmi fajn, lebo som mala taký nejaký pocit opory v nich a takého kľúdu, že som sa mohla na nich obrátiť, kedykoľvek som potrebovala sa niečo spýtať alebo čokoľvek. A zároveň to bola veľká škola pre mňa, lebo naozaj prvýkrát som videla, ako sa naozaj na placi pracuje, ako to celé to funguje a prebieha. Takže keď som najmä točila s panom Priceom, tak to bolo úžasné, lebo som mohla vidieť, ako samotný ten herec si vytvára a teda pracuje s tými pripomienkami režiséra, vytvára si tú postavu alebo jednotlivé tie situácie a ako si to vyhráva a už len z pozície toho pozorovateľa to bolo veľmi zaujímavé a naučné, že som mohla vidieť, ako naozaj je počas toho natáčania. Kde vás v budúcnu môžeme vidieť? Máte už rozpracované nejaké další filmové nebo seriálové projekty? Ako ste spomínali, som vlastne len druháčka na Vysokej škole muzických umení a predtým som ani s divadlom a vôbec s hraním nemala nejaké skúsenosti. 2 roky som vlastne chodila do ľudovej školy, do krúžku. Takže som celkom taký nováčik v tomto prostredí a vôbec začínam len prichádzať na to, že o čom hranie je, ako sa to robí a tak ďalej. A je to vlastne zatiaľ asi len v tomto a plus ešte náš pán režisér, teda režijný pedagog zo školy Marian Amsler nás ako celý ročník obsadil do Vojny a mieru, do inscenácie v Slovenskom národnom divadle, takže tam ho môžete vidieť, inak nie. Tak sa na vás u nás v Čechách budeme tešiť v léte, až přijde pohádka do kina. Ďakujem a ja sa teším.